Bytová výstavba v prvom štvrťroku 2024. Bytovú výstavbu v prvých 3 mesiacoch roka charakterizovalo medziročné spomalenie výstavby vo všetkých parametroch. Klesol počet dokončených, začatých aj rozostávaných bytov. Z dlhodobého hľadiska aktuálne rastol počet dokončených a rozostávaných bytov, naopak klesol počet začatých bytov v porovnaní s 5-ročným priemerom pred pandémiou. Vývoj dokončovania výstavby. Koľko bytov sa dokončilo na Slovensku? Na Slovensku sa v prvom štvrťroku 2024 dokončilo len 4100 bytov, čo bolo o 10% menej ako pred rokom, ale súčasne mierne nad úrovňou priemeru pred pandémiou. Zároveň išlo o najnižší počet skolaudovaných bytov za posledných 8 štvrťrokov. Štatistika bytov zahŕňa všetky bytové jednotky ako v bytových, tak aj v rodinných domoch. Aktuálny výsledok poznačili najmä vysoké medziročné poklesy počtu skolaudovaných bytov v 4 z 8 regiónov Slovenska. Najvýraznejšie o viac ako tretinu pokleslo dokončovanie bytov v Banskobystrickom a Prešovskom kraji. Z dlhodobého hľadiska, teda v porovnaní s predpandemickým obdobím, počet dokončených bytov na Slovensku ovplyvnil prepad výstavby v Bratislavskom kraji. Tento prepad kompenzovali rasty v Nitrianskom, Košickom, ale najmä dynamický rast v Trenčianskom či Žilinskom kraji. Vývoj rozbehu výstavby. Koľko bytov sa začalo stavať na Slovensku? Negatívny trend sa prejavil aj pri začatých bytoch. Na Slovensku sa začalo stavať takmer 3900 bytov, čo bol o štvrtinu menej ako pred rokom a o 9% menej ako v priemere pred pandémiou. Stav začatých bytoch v regiónoch bol mimoriadne nerovnomerný. Pohyboval sa od takmer 70% medziročného poklesu v Bratislavskom kraji až po 76% rast v Žilinskom kraji. Podobne vysoká rozkolísanosť sa prejavovala aj v porovnaní s predpandemickým obdobím. Ku koncu roka 2024 bolo na Slovensku rozostávaných viac ako 79 000 bytových jednotiek, čo bolo o 12% viac ako v rokoch pred pandémiou.